tomto mieste by mala byť výška nad tým najnižším bodom okolo 89 metrov. Kde sú? Aha. Máme tu helikoptéru. Pekne to húpe. Sa to nezdá, veru? Chodíš ako keď si mal liznuté zo 2-3 pivka. Ale nie sa tak zdá. Jak to húpe. Brutálne to húpe. Treba to vidieť, jak ono stojí. Čo, ja neviem nájsť. Ja, že kde ste toľko, vy ste popíjali. No. A tak to je iba trochu. Nehúb s tým. Rozmátaný potom. Tu by nám mali dávať fúkať pred vstupom na túto atrakciu. Prečo nestojí? Tomáš, stoj! Vlastne aj ty to stále točíš? Aha. Snaží sa ísť doľava, doprava, dopredu, dozadu. Odletel, nadletel, preletel, letel.